Tak my sme túto situáciu dotiahli ad absurdum a zrealizovali. Ako to dopadlo, uvidíte sami. To sa vám dostalo? Stalo sa. Tak tady dobré. Pozrite, kde povedem. Povedem. Čo tu spievate? Robte. Čo? Čo to robíte zás? Zapiť mu chce, dajte si dole toho Volkmana, lebo uvidíte. Tobáku som chcel zapiť. Poznáte to vedúcu? Ale vedúcu, viete, aký je nechutný. Napríklad, poďte sa. Napríklad má 3 frajerky, má, rozumiete, že no má ešte, potom nájde. Asi. A mňa to ide buzerovať, rozumiete. Prepačte, pán vedúci. Puknite si aj vy, to sú vaše topánky, toto tu robí stále. Ja som nový, ja som tu 2 dní, viete, ale... Tak aby boli opravené. Nerozumiete tomu, že keď to je teraz takto zlé, aby to bolo dobre niečo s tým urobiť, buď vymeniť teda ten spodky, alebo ja neviem. Zás nejaké problémy? Môžem vás poprosiť, kde treba spraviť, lebo... To sa dá si zbrúsiť potom, by sme to mohli... Koľko ste? Tak potom to... Koľko vás to budem učiť? Tak by sme to mohli potom... celé to... Tak potom by sme potom... Toto treba... Lebo tento opätok, tento musí byť taký ako tento. Pán vedúci, prosím vás. Prosím vás, nie, prosím vás, prihovorte sa za mňa. Čo toto je? Prosím vás, povedzte, že nech na Ja sa nám chcem opýtať, či dávate nové opätky. Áno, dávame. Nové opätky? Jeden hnusný, strašné. Viete čo, on je nenahlasí, nehovorte. Viete čo? Pani vás nevidela. Viete čo? Predstavte si, boli tu sami dvaja, sme tu boli, on mi dával návrhy nemravné. Viete, akože ako na chlapca. Normálne, akože, že aby som išiel za ním a tu. Ja vám Čo mi robíte zase? Ale nie, my sme sa pani rozprávali... sa pýtam, že či dávate opätky. Opätky a pani povedala, že dávame... Že som povedal, že dávame... A vy už ma tu serete. Nie, ja som nič neurobil, pán... Poďte za pult. Taška a lodičky. Lodičky... Čo tu robíte zase? Boli také hnedé tie lodičky. Hnedé lodičky. Ako to nemôžete podľa čísla? No, veď, podľa čísla, veď. Poďte už, prosím, áno. pekne. Áno, pán vedúci, však viete, hľadám lodičky. Čo robím? Pán vedúci, čo robím? Lodičky. Poďte si aj vy. Prosím vás. Prečo vás zamyslávate, keď nie ste si... A on, prepušte mi. Prosím vás. Dobre. Poďte mi. Prosím vás, keď ste len taká dobrá. Chyťte ho. Teraz prestaňte, ho uviešite ešte raz za autou. Preboha, prestaňte. Prosím vás, pán vedúci. Pán vedúci. Prosím. Prosím vás, poďte sem na chvíľočku. Pomôžte ho odťahnuť. Kašlite na ňo. Sa nerozčilujte sa. Viete, čo je to? Ona už som sa skontrolovala podľa toho čísla. To číslo bolo... Bratské odtiaľ. Vydržte. Poďte mi pomôcť, prosím vás, však nemôžete tak pred dverami. Pomôžte mi. Odtiahneme ho. No, prosím vás. On sa preverí. Nie, pán vedúci, prosím vás, nie. Prosím vás, nie, pán vedúci. Prosím, nie, prosím. Čo to je toto? Prosím, nie, prosím, nehovorte. Súbejem si, nebudem už nikdy robiť nič zlého, pán vedúci, prosím vás. To není vedúci. Ale... Tak ja sa nemám nastarať, pán vedúci!
prosím. Prst! Pán vedúci, prosím, nie. Robil len zle? Áno, mám čo 350 korún. A čo sa vy staráte, čo ja robím? Áno, čo nevidíte? Čo sa vy staráte, čo ja robím? Toto je furt s tými učňami. A kradne sa tu! A povedz na plné ústa, kradne! A kradne! A kradne! Kradne! Prestaňte! Pán, prestaňte! Nekradnete! To je nenormálne. Je, ale viete čo, prosím, ale strašne. Čo to robíte, dajte mi topánky, mňa to nezaujíma takéto fyzické násilie, to som ešte nevidela. Viete čo? Ale nebojte sa, ja udám. Ale prosím vás, nehážite to. A ja začnem trénovať na vás, nebojte sa. Na to, že ste robil sú môj čo? Dobre. Ja chcem topánky. Dobre, ticho. Dajte mi topánky. OK, ticho. Ešte raz, čo poviete proti mne. Dobre, ale vidíte, čo bude. Ale teraz bude pani rozprávať. Nebude, bude ticho. Sandári. Ja budem s vami Kto je za to, že pani rozpráva? Kto je za to? Čo sa hlasí? Kto je za to, že pani rozpráva? Nie. Pani, že hľadajte. Nie, prosím, čo sa pijete stále? Chodí sa byť sám do záchodu. Nerobte. Prosím vás, pani. Bože. Prestaňte. Ja vám jednu takú strelím, čo tu obťažujete ľudí? Prestaňte. Prosím Ja vás. idem zavolať policiu, vy ste Chodte, prosím vás, chodte, on je nenormálny. Ne, policiu, nie. Nie, prosím, policiu, nie. Ale skryte sa, no chcete. Aj tak on to pomôže. Veľa nikto nezdohá. Chodte. V porádku není. Ja tu nevidím tie sandári. Čo on ich zničil? Hovorím vám, že kradne. Pomôžte, čo chcete, kradnete. Vy ste ukradol podrážky, kde ste ukradol, ako ste si ich dával. Tu je vonku si ich dával. Prestaňte, prosím vás. Ticho. Čo sú to za spôsoby? Jasné. Dajte mi Ešte tie slovo. sandáre, hotovo. Nikde nevidím. Tam pozrite niekde u nich. Určite ich zobral manželke. Zobral. No čo, zobral ste Ja ich. som šťastne rozvedený. Ja viem 3-krát. Nie, 2-krát. 2-krát, viem, ale 3-krát sa budete. Nebudem. To sú, ja viem. Kontrolujte. Áno. Kontrolujte. Kontrolujem, ja si môžem robiť, čo chcem. Vy si môžete vedieť, čo? Dobre, pani, to som robil, ja nič v poriadku. Keby ste nemal za sebou z ministerstva zahraničstva nikoho, tak myslíte, že by ste tu bol a by vás si kopli na A miesto. kto vás sem dosadil? HZDS, vy? No a čo, ja sa to nehambím. A vás dosadilo KDH. No a čo? Vidíte. Ja som kresťan. Áno, a demokratické unii máte koho? Sesternicu. Ste gulové. No a čo? Ale vás vystíname všetkých, koľko vás je. Áno, na čierno. Na čierno, vy môžete ísť aj vašim kňažkom. No a vy môžete ísť s vaším ani nepovinným. Neboj ste to uvidieť, čo spravíte. Kňažko, krpáte ušaty. Do poboka, udaný. Takže to bol náš malý príspevok k roku tolerancie. Som chcel pozdraviť našich aktérov. Pani. No skrátka, sme my holubičí národ. Nedá sa nič robiť. A inak som počul, že vraj táto metóda sa od januára má zaviesť aj na neposlušných poslancov. No, len provokujú, aby sa od februára nezaviedla na neposlušných humoristov, vieš. No, pán Krampol, dosť bolo srandy, vážna úloha nastala. Teraz už musíte rozhodnúť, že komu túto tvrdú menu pošleme Slovensku. Pripomeniem vám to, opitá kadernička bol divácky gag, potom tá výstavba autostrády, potom to bola, čo to bolo ešte, zberné suroviny a už asi aj dosť, tieto tri. Tak já myslím, že ta opilá kadeřnice, že to bylo nejlepší. Ja neviem, to vy... Súhlasíte? Ja neviem. Súhlasia.